Krstné mami si povedia, že tak ja budem krstnou mamou. Inak ja som pred malou chvíľou zisťovala, kam sa dievčatá chystajú na dovolenky. Predstav si, že Martinka sa teší do Egypta, že ona miluje Egypt a Slnečka pôjde do Grécka aj na dovolenku. Len to slnko spaľujúce, ktoré tam je napríklad v tom Egypte. No veď práve, a ako by sme si mali vybrať ten správny opalovací krém, to už nám prezradia naši ďalšie hostia Lenka Viterová a Marek Macejko. Vítajte, dobré ránko. Dobré ráno. Ahojte. Dobre, tak teda podľa čoho si vybrať naozaj ten správny prípravok na opalovanie, to nám prosím vás prezrate. A koľko by sme ich si tam mali zobrať? Lebo to je ešte ďalšia vec, že vybrať ten správny, ale aj množstvo, aby sme toho nemali málo a ani príliš veľa. Áno, takže nejak v poporadí. V prvom rade musíme sa chrániť pred tým škodlivým ultrafialovým žiarením, ktoré my nejako nevidíme. O to nám hovorí aj údaje na opalovacích krémoch a podľa toho si tento krém vyberáme. Treba si stále všímať, neviem, či nám to režia dovolí, ale takú maličkú značku UVA a UVB. Tak to si všetci vieme prečítať, nemusíme si to ukazovať, aby sme nerobili reklamu jednej značky. Dobre. To je veľmi dôležité. Mm-hmm. V podstate to ultrafialové žiarenie typu A nám preniká do pokožky a tú pokožku nám v čase troška deformuje, môže sa tvoriť nejaké pigmentové škvrny. To UVB žiarenie sa zachytáva na tom povrchu a je zodpovedné za spálenie. Čiže tomu sa musíme nejakým spôsobom vyhnúť. A takisto veľmi dôležitý údaj, ktorý si treba všímať, je vodeodolnosť, pretože väčšina ľudí, ako ste správne povedala, smeruje k moru, k bazénom, ale netreba to chápať nejako absolútne, že ráno sa natriem o 8, celý deň plávam, osuším, používam osušku a že celý deň som chránený, čiže treba to správne v podstate prekremovať po nejakých 60 až 90 minútach. Mm-hmm. Krém, výšku faktoru by sme si mali vybrať podľa pokožky, aký sme typ človeka, ako rýchlo sa dokážeme opáliť, prípadne napríklad v mojom prípade spáliť. Nemali by sme ale zabudnúť na rôzne prípravky po opaľovaní, aby tá pokožka aj zhnedla a aby sme sa nešúpali príliš skoro, aby sme ju ošetrili, aby sa upokojila. Áno, to je pravda, ale najdôležitejšia je tá fotoprotekcia, to je to úplne to najzákladnejšie. Ten fototyp, ako si ho správne učiť, aby vedeli možno aj diváci, nájdu na Facebooku vaša lekára, na Instagrame takú infografiku peknú. Dobre, poďme na tie prípravky po opaľovaní. V podstate tie majú ten účinok, že tú pokožku hydratujú a zabraňujú tým takým reakciám a vychytávajú rôzne voľné radikály a v podstate upokojujú potom opaľovaní tú pokožku. A keď ste veľmi spálení, tak napríklad si pamätám, môj otec si vždy natieral kyslú smotanu. Kyslú smotanu, prečo? Aj to funguje. Sice radšej ju jeme. Ďakujeme veľmi pekne aj za tieto cenné rady. Ja len odporúčam každému jednému, ktorý sa chystáte k vode a máte zo sebou aj ten správny opalovací krém. Majte niekoho, kto vás je poriadne natrieť, lebo potom vznikajú také, vieš, prsty opalené. A to nie sú veľmi šťastní ľudia. Poďme